Čaute, moje meno je Hugo. Ja som Terry. A vy vítajte v dnešných News from the Streets. Aké číslo? 754. Wow. 754 je to. 754 dní ešte budeme čakať na to, kým Kanye vydá Dondu. Dondu, akože vieš mi to viac ozrejmiť? No jasné, no Kanye West robil event, na ktorom predstavil svoj nový album, na ktorom stále pracuje. A ten event robil na štadióne, na ktorom doteraz býva v ňom, v jeho útrobách, v miestnosti bez okna, s činkami a s laptopom a drží Mike'a Deana preč od jeho rodiny, jeho mixovacieho. Takže nemá klaustrofóbiu, hej? Je tam v maske, v neprestrelnej veste a v slipoch, tam beha na live streame cez Apple Music, je to skvelé. To je frajer, to je frajer. Tak uvidíme, hádam. Do roka a do dňa to vyjde. Ježiš, no snáď. Alebo mohol by to vydať ešte, kým tieto newsky skončia a na konci sa vlastne presvedčíme o tom, že ako je na tom. Výborne. Tak, poďme na to. Tento pořad ti přináší tenisky Adidas Forum. To jsou ty, co má Nikos na noze a dost mu slušej. Na našom kanáli nájdeš report z akcie z krstu Izomandiasovho albumu Prozium, kde Verča vyspovedala fanúšikov, no a dozvíš sa tam zaujímavé informácie. To video je mega super, ja som ho videla asi 5 krát a naozaj sa zabavíš, takže choď to čeknúť. Tak. Ak si to ešte nepočul, tak ďalší Mechkon sa už nezadržateľne blíži. A všetky informácie, ktoré potrebuješ vedieť, nájdeš vo videu, ktoré je dole v popisku. Mechkon, vlastne prvá otázka, je to najväčšia streetwearová a celkovo street community. Kalin k príležitosti svojich narodenín vydáva na Mycroft e-shopu vinyl sviedomí. Friar Flex King ohlasuje, že ide vydať nový track, poniesie názov Let's Go a ohlasuje to zase veľmi jemu podobným zvláštnym videjkom, ktoré je vždycky súčasť rolloutu pred takýmto jeho trackom. Ja osobne si takisto ako jeho tracky užívame tieto sprievodné aktivity, veľmi ma to baví. No a počul som, že na jeho profile by mala prebiehať nejaká súťaž o merch alebo niečo také, tak to určite nepremeškajte a chodte ukázať na Instagram Flexkingovi lásku. Verčety vydal nový track s názvom Cesta, na bite sa objavil Matias, no a o klip sa postaral Paul Wurzel a Zombisax. Chalani, dúfam, že som to povedala správne, ak nie, ospravedlňujem sa, ale ten track je bomba. Indigo a Bloodflow vydávajú nový videoklip, je to na track Moment, hosťuje na ňom Shimi. O jeho produkciu a režiu sa postarali We Don't Care, We Create a tento track nájdete na ich ešte stále aktuálnom albume Tarot Part 1. Čo sme chceli, čo sme mieli, čo sme byli, čo už není na. Schizo posiela na streamovacie platformy nový album s názvom PTSD, a teda posttraumatický syndrom. Je tam presne 13 trackov, no a dvaja hostia, a to sa dozvieš, keď si to pôjdeš vypočuť. Marko a AMK vydávajú nový track s názvom Fresh, a o videoklip sa postaral Vladimír Luta. Samozrejme pod Black Sheep Cartel. Na vinu nabita zase nevidím nic, mám tolik nápadů, že popsané je celý list. Rap je pro mě životný tým, music potom pís. Pain vydal novú vec s názvom Co bude dál a o klip sa postaral Holub. Je to dosť naložené, takže choď si to vypočuť. Zapaluju cíko, nalývám víno a přemýšlím nad tím, co bude dál. Když jsem malý dítě, musím se posunout. Slovenský producent elektronickej hudby Fulcrum zavesil na svoj Instagram nové video, kde z random TikTokového beatu, v ktorom človek hádže loptu do hlavy iného človeka, to celé video má asi 3 sekundy alebo možno do 5 sekúnd, tak z tohto videa robí klubový beat. Takže ak chceš vidieť, ako sa to robí, tak utekaj na jeho Instagram a choď to pozrieť. 20. až 21. augusta sa bude konať v Bratislave na Zlatých pieskoch Hip Hop žije. Bude tam mnoho nadúpaných interpretov, no a ak máš záujem, tak sleduj The Mac Instagram, no a tam bude určite súťaž o nejaké lístky, takže sa choď zapojiť a dúfam, že sa vidíme. Toto boli News from the Streets, ďakujeme, že si nás sledoval a medzičasom mi Terry hovorila, že máme update o Kanye Westovi. Tomu ver, niekde po internete kolujú nejaké fámy, že sa vraj presťahoval na iný štadión, takže neviem, že na ktorom sa cíti lepšie, to sa si dozvíme potom. Má rád minimalizmus miestnosti bez okien. Yes, yes, asi hej, no ale ja som ešte chcela dodať inak, že ďakujeme Vidado Space, že sme tu vôbec mohli točiť a ďakujeme aj vám, že ste to dopozerali do konca, ďakujem tebe. Ja ďakujem tebe. Ďakujem všetkým, takže odber, like, comment. Share, comment a ten ony. Zvonček? Zvonček, nezabudnite na zvonček. Dobre, všetko. Čaute. Majte sa.